Najnovší 27. Pošore festival by mal byť otrimaný u Ramíkoch 2 dňoch, 29. i 30. junija toho roku. Už po tradícii počne s otveraním podobovej výstavy u holu školy a predlúži sa zo manifestáciu Decoch Červené pupče, ktorá toho roku slaví 50. rodzený deň. Tá jeho koncepcia bude u znaku toho veľkého jubileja. Programa sa predlúži na večer zo manifestáciu od húky rovniny, na ktorej by mali nastúpiť účastníky zo všetkých našich mestoch i u nej by boli objedinení i z misty, ktorí takedy vyvodzení na svetočným koncertu. Veľší koncepcijní premenky trebali by byť zobočliví druhého dňa festivala, poneže sobotu večer o 21 hodiny, plánovaný len nástup hostujúceho ansambla a potom celá ďalšia programa prepuštená mladým u Ramíkoch, ktorí by sa oni trebali zmáhať za najkrajší hlas, za najlepší autorský kompozícii i najlepší obrobok už vyvodených kompozíciách, ale tých, ktorí nekomponovaní u národným duchu. I prvší i druhý večer plánovaní i okremní muziční ansambly, ktorí budú hrať za rozvahu všetkých účastníkov festivala po zakončeniu programy.